Martinina rodina mala posledné Vianoce tragické. Čo sa tu stalo na Vianoce? Tu zomrel otec. Ten brat mi štvoril dvere a už čo som počul. Oco sa nám obesil. A tak sme im dopriali náhradné Vianoce v lete. Čo by to boli v Spišskej Belej za Vianoce bez snehu? Majka po uštipnutí komárom ochrnula. Ráno som sa zobudila, že ja nevidím ako na oči. Podarí sa nám ju postaviť na nohy. Privítajte prosím bojovničku Majku. A v akcii pomoci Robert Kaliňák. Áno? To asi bol Robo Surný telefón od šéfa, čo? Rado, vieš, my víkendy nemáme. Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.